Budúcnosť Európy a sveta je neistá. Tak veľké zmeny ako dnes svet nezažil od roku 1989. Mňa november zastihol ako dieťa. Pán železnej opony mi však otvoril nevídané príležitosti. Študoval som na Oxforde, v Spojených štátoch som vydal dve ocenené knihy o medzinárodných vzťahoch, písal som články pre New York Times, prednášal na najlepších svetových univerzitách, viedol debatný duel v britskej dolnej snemovni a dva týždne po Janukovičovom páde som v Kieve zorganizoval veľkú konferenciu o ekonomických reformách. Všetko z toho ma bavilo. Teraz sa však s manželkou vraciame na Slovensko. Dôvod je jednoduchý. Každým dňom sa nám má narodiť syn. Z toho sme ako všetci noví rodičia trochu vystrašení. Chceme, aby náš syn vyrastal na Slovensku, aby bol obklopený slovenským jazykom, kultúrou, svojimi starými rodičmi. Chceme ale tiež, aby mal v živote rovnaké šance ako jeho rovesníci v zahraničí. A chceme, aby Slovensko bolo miestom, kde tieto šance majú všetci, bez ohľadu na to, kde sa narodili, alebo kto sú ich rodičia. Práve preto chcem byť súčasťou zmeny, ktorú prináša koalícia Spolu a progresívneho Slovenska. Nesmieme zabúdať na to, že v dnešnom neistom svete sa bude úspech Slovenska odvíjať aj od nášho medzinárodného postavenia. Práve preto musíme zostať pevnou súčasťou Európy a západného sveta a nesmieme dovoliť extrémistom a trolom, aby nás ťahali na východ a do spoločnosti diktátorov. Aj o toto pôjde v najbližších parlamentných voľbách.